Prelom 19. a 20. storočia, stredná Európa, Horné Uhorsko, Spiš. Ferdinand Katona namaľoval v rokoch 1900 až 1910 obraz krajiny s názvom Brezin na jeseň. Vcíťme sa na chvíľu do príjemnej atmosféry slnečnej jesene. Ticho, les, jemný vánok, vôňa stromov, hra farieb. Táto krajinomaľba predstavuje v hlavnej úlohe prírodu, ktorá tu nie je pozadím figurálneho výjavu, ale sama je dôležitým nositeľom významu. To, že na obraze nie sú žiadne postavy, takmer láka vysloviť názor, že sa na ňom nič nedeje. Pozrime sa však pozornejšie. V zadnom pláne vidíme oblačnú modrú oblohu a pod ňou kopce. Pred nimi pás stromov, zobrazený len pomocou nenápadných škvrn a jemných línií. Cez žltú lúku s farebnými chumáčmi trávy sa dostávame k stromom v popredí. Brezy na zem vrhajú dlhé tiene a prezrádzajú, kde sa nachádza slnko. Listy na stromoch sú zobrazené len opatrnými dotykmi špičkou štetca. Niektoré škvrny tvorí dokonca aj presvitajúca podmaľba. Farebná škála obrazu obsahuje teplé a živé tóny. Oranžové, ružové, fialové, žlté a hnedé. Je to krásny a možno trochu zasnený či melancholický výjav. Sú to práve tieto pocity a precítenie prírody, ktoré má obraz pravdepodobne evokovať. Je to intímna krajina, teda obraz ľudského vnútra projektovaný cez obraz prírody. Katona mal zložitú introvertnú povahu a pochádzal z chudobného prostredia. Mal však šťastie. Ako talentovaného mladíka si ho všimol Ladislav Medňanský, kontroverzný spišský šľachtic a uznávaný maliar figurálnych obrazov a strhujúcich krajinomalieb. Poskytol mladému umelcovi prvé výtvarné školenie. Pre Katonu to bol veľký krok vpred, ale aj osudový moment, pretože sa po zvyšok života snažil svojho majstra prekonať, alebo aspoň vystúpiť z jeho tieňa. Stal sa Medňanského najznámejším žiakom. Katona neskôr navštívil legendárny francúzsky Barbizon, kde pôsobila tzv. Barbizonská škola, skupina maliarov, ktorí prišli s novinkou. Maľovali nielen mimo ateliéru, ale dokonca aj priamo v krajine, kde vznikla tak plenérová maľba, ktorá vyzdvihovala realistický vzťah k prírode a zároveň bola aj plná emócií. Obraz svojho citlivého vnútra tak Katona zanechal v krásnom stvárnení tohto jesenného brezového lesíka, maľovaného olejovými farbami na drevo. Obraz nesie v pravej dolnej časti i jeho signatúru.